Tak k športu mám blízko od malička, lebo na sídlisku sme hrávali s chalami futbal, basketbal a rôzne tieto športové aktivity. Ale vyslovene na judo ma rodičia prihlasili, keď som mal 7 rokov, lebo som bol živé neposledné dieťa a potrebovali zo mňa nejako vybiť energiu. Tak judo mi vybrali rodičia, za čo im budem do konca života vďačný. A hlavne ma na ňom baví ten obrovský progres, ktorý každý deň zažívam, ktorý sa snažím dosiahnuť, aby som bol najlepší a tá cesta. Tak za svoj najväčší úspech považujem 5. miesto na majstrovstvách sveta a veľa medailí z európskych pohárov, ale to najväčšie ešte len príde. Tak, začali sme klasicky rozcvičkou, potom sme mali nejaké učikomy, čo sú cvičné nástupy, či už za pohybu alebo na mieste, potom nagekomy, cvičné hody a dokonca tréningu pokračoval randori, čo sú akože cvičné zápasy. Za to, že som v juniorskom olympijskom týme, som veľmi vďačný, hlavne za finančný prostriedok, ktorý mi pomáha v rozvoji mojej kariéry, či už s regeneráciou a inými prvkami prípravy.